Dobrý deň, vážené študentky a vážení študenti. Je to pokračovanie nášho podcastu, ktorý sme tak pracovne nazvali o vybraných kapitolách z translatológie. Minulo sme sa v krátkosti, aj keď to v krátkosti je taký abstraktný pojem pre niekoho a dosť dynamický, venovali prvému článku z vybraných kapitol z translatológie, Jamesovi Holmesovi, a dnes by sme sa chceli venovať druhému, Romanovi Jakobsonovi a jeho článku z 59. On Linguistic Aspects of Translation. Je tu so mnou opäť kolega Martin Dievčoš, na ktorého smeruje aj prvá otázka, že prečo zaradiť Romana Jakobsona do tej prvej podkapitoly kníh k základným pojmom lógie. Teda je tam James Holmes a Roman Jakobson. Prečo práve ten Roman Jakobson? Ahoj Matej, ďakujem zase raz za pozvanie a teším sa, že sa o týchto veciach môžeme porozprávať. A otázky, ktoré kladieš, sú mimoriadne relevantné. A ja by som len toľko povedal, že tento článok sme sa sem rozhodli zaradiť, pretože je to jedna z kultových dnes už štúdií v translatológii a že v podstate, že aj v súčasnosti sa pojmy, ktoré zaviedol Roman Jakobson v tejto štúdii, používajú na dennej báze ako nejaký už spoločný jazyk, že každý vie, o čom sa hovorí, keď sa povie napríklad slovo intersemiotic translation, tak každý vie, o čom sa hovorí a práve Roman Jakobson bol ten človek, ktorý spustil túto debatu už v 59. Takže to považujeme za jednu z kľúčových a zásadných štúdií, ktoré potom podnietili myslenie v ďalších dekádach. Takže myslím si, že táto štúdia stála na začiatku a preto sa o nej treba rozprávať a študenti by si mali prečítať teda, že čo stálo v koreňoch translatológie. Hoci tie korene sú ešte dlhšie, ale teda hlbšie siahajú, ale táto štúdia je jednou z kľúčových v translatológii. Dobre. Tu možno treba upozorniť na jednu vec, ktorou možno, že sem tam majú študenti problém, že keď sme hovorili o Holmesovi, ale možno aj keď počúvali na translatológii o preklade, tak keď sa povedalo slovo preklad, myslela sa tým proste nejaká medzijazyková výmena. To znamená preklad z jazyka A, jazyka B. Takže Roman Jakobson pristupuje k tomu úplne inak. A vníma preklad ako taký všeobecný pojem, ktorý napríklad zahrňuje aj to, že niekto si niečo pomyslí a chce vyjadriť nejakú myšlienku a to, ako ju vyjadruje, nazýva Jakobson prekladom, teda nejaký reťazec slov, ktorými dokáže človek vyjadriť myšlienku. Pýtam sa teda tak na začiatok, že ak by si mal, alebo ak by si niekto mal z tohto článku zobrať ako keby jednu hlavnú myšlienku, že tak čo chce ten článok vlastne tak vo všeobecnosti dať? Čo je takéto gro? Ja by som povedal, že sú tam tri hlavné myšlienky, ale tá hlavná myšlienka, a tu by som asi zacitoval priamo z tohto článku, som si ju tu zvýraznil konkrétne, all cognitive experience and its classification is conveyable in any existing language. To znamená, že v čase, keď sa filozofuje sa dodnes o možnosti, nemožnosti prekladu, ale v tom čase oveľa viac, prišiel Roman Jakobson ako zdatný lingvista a filozof a povedal, že všetko je preložiteľné. A toto by som povedal, že je ako keby hlavná myšlienka toho článku a okolo tejto myšlienky potom sa v podstate točí celý ten text, ktorý nájdete v tejto štúdii. To znamená, toto je tá ústredná myšlienka, že všetko je preložiteľné. Už len teraz nájsť spôsob, ako. Takže myšlienka je, že všetko je preložiteľné. Hlavne preto, lebo v minulosti, ale v podstate aj dnes sa stále opakuje taká tá dogma nepreložiteľnosti. Že proste to sa nedá preložiť a zhodneme sa na tom, ako keby nejakým spôsobom, že v tomto prípade je to nepreložiteľné, ale Jakobson tvrdí, že to nie je pravda, že čokoľvek, akýkoľvek komplikovaný, komplexný kultúrny pojem je možné preložiť aj do iného jazyka. A možno keď sme sa pozreli na tie začiatky toho článku, tak to je tiež niečo, čo často metie ľudí, keď si ho čítajú, pretože on tam začína nejaké také pomerne hlboké filozofické myšlienky o síre a o tom, že či človek musí ako keby poznať objekt na to, aby pochopil slovo, ktoré ho popisuje. Vedel by si tak nejak v krátkosti zhrnúť, že čo týmto chce celým povedať a Jakobson tu chce vlastne povedať? Môžem povedať, čo si ja myslím, že chce povedať. A vôbec to nie je filozofický príklad. Akože to je to, že nikto nikdy neochutnal obsah slova sír, že? A tým pádom ako keby si ho nevie predstaviť. Tak nie je to až taká akože náročná myšlienka, ktorou Jakobson ale začína, že nemusím ochutnať sír, aby som ho vedel v podstate preložiť. Hoci, a tu narážame na to úskalie, že
že ja som presvedčený o tom, že dokážeme relevantne preložiť veci až vtedy, keď si ich nedokonale, ale keď si ich aspoň z časti dokážeme predstaviť. To znamená, musíme mať mimo jazykovú skúsenosť, ako keby s tým objektom, ktorý prekladáme. Takže podľa mňa práve, že toto uviedol ako veľmi pekný príklad Jakobson a práve tento príklad by som si spojil s ďalším pojmom, ktorý uvádza v tej štúdii, a to je práve tá equivalence indifference. Takže študentom, keď budú čítať ten text, navrhujem, aby si ten pojem, keď ako equivalence indifference, spojili práve s týmto sírom, alebo s týmto jeho príkladom so sírom a s tvarohom, lebo ďalej na to nadväzuje Jakobson vlastne, že slovníkové ekvivalenty nám nestačia. Hej, že týmto chce povedať, že slovníkový ekvivalent nie je vždy ten správny ekvivalent. So študentmi si často na hodinách robíme príklad, že bacon, či je bacon slanina alebo nie je. Hej? A toto je veľmi podobný príklad, že ako náhle mám aj tú mimojazykovú skúsenosť, tak dokážem ten text oveľa presnejšie preložiť, ako keď vychádzam len z čisto slovníkových ekvivalentov, ktoré nestačia. A oveľa viac, to vyplýva nepriamo aj z tejto štúdie Jakobsonovej, treba využívať slovníky výkladové ako slovníky prekladové. Jasné, takže ja som chcel len na ukážku ten jeho prvotný zamyslenie, lebo tam sa často niektorí stratia, ale myslím si, že tá tvoja interpretácia je celkom k veci. Dobre, už sme spomenuli teda, že zaviedol niektoré pojmy, ktoré sa používajú dodnes. Ty spomenul intersemiotický preklad, čo je vlastne preklad medzi rôznymi médiami, čiže napríklad aj keď máme scenár a herci ho nejakým spôsobom zahrajú, tak ide o preklad. Lebo zahrajú to, že majú byť a inom jazyku, alebo prostredníctvom iného jazyka. Som gest, mimiky. Hej, v scenári je napísané, postava je smutná, herec to nejako zahrá. Je to intersemiotický preklad. Takže pozor, Matej, ešte tu jednu vec si treba ujasniť, že prečo to je intersemiotický preklad, okrem toho, že ide o dva rôzne znakové systémy, teda preklad medzi umelým a prírodzeným jazykom, inými slovami. Ide tu o to, že je to interpretácia. To znamená, že keď sa pozeráme na film, je to intersemiotický preklad, ale je to režisérová interpretácia. To znamená, režisér si prečítal nejaký text a on figuruje ako ten prekladateľ de facto. Teda herci realizujú jeho a scenaristovú predstavu. To znamená, že keby to režíroval alebo písal scenár niekto iný, rovnaké dielo by vyzeralo úplne inak. Takže aj preto hovoríme, že to je preklad a zároveň, že ide len o jeden z možných prekladov, pretože ide o jednu z možných interpretácií. Takže keď sa na to pozrieme, to, čo si povedal ty na začiatku, že vlastne myšlienka doslov, keď ju preložíme, že je to vlastne preklad, tak toto sa nám veľmi, veľmi živo spája, ako keby aj s tou realitou, ktorú sledujeme každý deň na obrazovkách. Takže hovorím, že ten text možno sa zdá, že je filozofický, ale je veľmi konkrétne ukotvený do praxe, keď si ju vieme predstaviť. Okrem toho intersemiotického prekladu uvažujú ešte o nad dvoma typmi prekladu. To je vnútrojazykový, alebo teda intralingual translation a medzijazykový, teda interlingual translation. Ten interlingual, to je ten preklad, ten klasický z jazyka A do jazyka B. A mňa trochu zaujíma ten vnútrojazykový preklad. Poviem takú myšlienku, čo ja som si z tohto textu zobral ešte ako študent a povieš mi, že dá toto interpretovať z toho textu a či s ňou súhlasíš. Budem veľmi zvedavý na tvoj názor. Ja som si totiž z tohto interlingual translation ako študent zobral jednu vec. Že kým niečo nedokážem preložiť v rámci jedného jazyka, teda preložiť do iných slov, tak neviem, čo to je. Že ja keď proste neviem, keby som v hypotetickom prípade nerozumel slovičku demokracia, tak keby som chcel vysvetliť, že mu rozumiem, tak musím povedať, že je to nejaká vláda nejakých ľudí, ktorí majú volebný hlas a tak ďalej a volia si vlastných reprezentantov a tak ďalej a tak ďalej. Súhlasil by si s tou myšlienkou teda, že pokiaľ niečo nevieme preložiť, povedať inými slovami, tak v podstate tomu nerozumieme? No toto znamená, že každý študent robí teóriu. Ako náhle nad tým uvažujeme. No jasné, inými slovami nemôžem prekladať niečo, čomu nerozumiem. A preto hovorí aj Keniš vo viacerých svojich štúdiách, že čím menej rozumiem východiskovému textu, tým som doslovnejší v preklade. A tým menej prirodzene mi ten preklad dáva zmysel. To znamená, že ten intralingválny preklad je povedať to isté v tom istom jazyku inými slovami. Respektíve, často sa ten intralingválny preklad vníma ako keby napríklad preklad Chaucera do modernej angličtiny, alebo preklad Shakespearea
do modernej angličtiny a podobne. To je tiež intralingválny preklad, ktorý ale si zase vyžaduje interpretáciu, lebo vy sa rozhodnete, ako to poviete inými slovami v tom istom jazyku. Takže zase aj v tomto prípade prirodzene hovoríme o preklade. A áno, máš pravdu. Nemôžem niečo prekladať, kým tomu nerozumiem. To je intralingválny preklad. Najprv si to preložím do iných slov a keď to pochopím, tak idem ďalej. Preto aj robíme na hodinách rôzne cvičenia, kedy napríklad parafrázujeme aj na tlmočení, že si vypočujeme text v slovenčine a potom v slovenčine ho máme povedať inými slovami a vtedy sa uvidí, či tomu textu rozumiem alebo tomu textu nerozumiem. Jasné, ja som si toto zobral aj do života, že keď proste nejakému že som si proste istý, že nejakému výrazu rozumiem len vtedy, keď ho dokážem povedať inými slovami. A nemusí sa to zákonite týkať len prekladu v tom konkrétnom slova zmysle, že pri preklade. Ale vo všetkým, kým proste niečo neviem. Máš pravdu, ja by som začal ešte ďalej mať v tomto. Ja napríklad tvrdím a som o tom presvedčený, že knihe dokážeme porozumieť iba vtedy, keď ju preložíme. To znamená, ak ja čítam originál anglicky, tak ho nepochopím až poriadne, až kým ho nezačnem prekladať. Lebo až keď ho začnem prekladať, tak začnem interpretovať text, idem do detailov. Sledujem, či to dáva význam, či to nedáva význam, sledujem, ako sa to povie u nás a podobne. To znamená, oveľa hĺbšie idem do toho textu, ako len keď ho v úvodzovkách povrchne čítam. Takže ja by som toto aj na preklad povedzme extrapoloval ako taký. A toto je možno aj to, čo by sme chceli dosiahnuť. Nie len prekladom, ale čítaním týchto skript, ich takto hanebne môžem nazvať. A to je jednoducho, že zamýšľať sa nad textom, naučiť sa interpretovať text ako taký a používať pritom aj explicitne nejaké názory, či teórie, či to povieme laicky, či tým jazykom, ktorý využívajú títo teoretici, to je už v konečnom dôsledku. Čiže prišiel s týmito troma pojmami. A ešte chcem povedať k tomu intersemiotickému prekladu, že máš pravdu, on sa vyskytuje pomerne často, ale že v podstate ho nikto nejakým spôsobom ďalej už nerozvíjal. Že je to proste intersemiotický preklad a vždy sa pri tom cituje Jakob. Áno, veď o tomto hovorím, že proste už keď hovoríme o intersemiotickom preklade, tak sa nevieme zbaviť Jakobsona a preto ten Jakobson v tých skriptách je. Rozvíjajú to, pravda, rozvíjajú to vedci ďalej, napríklad Ciri Negardová to rozvíjala, intersemiotický preklad intenzívne, ona bola doktorantka profesora Eka. Profesor Eko sa týmto zaoberal, pravda, semiotikou ako takou a podobne. Takže existujú štúdie, ktoré sa zaoberajú viacej intersemiotickým prekladom, ale každý vie tú základnú predstavu, každý má, keď sa povie intersemiotický preklad, že odkiaľ tá predstava vychrempuje. A teda vychádza od Jakobsona v tom, ako ho vníma on primárne. Toto je tiež zaujímavá téma, možno aj na nejaké bakalárske práce, aj keď veľmi ťažko povedať, či je to napríklad pri tom filme vôbec použiteľné pre našich prekladateľov, študentov, lebo keď chceš hodnotiť intersemiotický preklad nejakého filmu, tak potrebuješ k tomu vedieť napríklad teóriu réžie. Hej? Jasné. No. Jasné. Ale Matej, pozri sa, vieš, o čom sa my tu celý čas rozprávame? Proste ako keby diskutujeme nad nejakým filozofickým textom, ktorý nám iba hovorí to, že rozmýšľaj. Hej, keď prekladáš, musíš rozmýšľať nad tým, čo robíš. To je všetko. Hej, že ako keby ten preklad nemôže byť proste mechanická činnosť, nahrádzanie slov za slova, ale že nad tým, čo robím, musím rozmýšľať. A ak mi nedáva zmysel to, čo robím, tak v takom prípade ten preklad nikdy nebude dobrý. Hej, že úplne keď to zjednodušíme do úplne na úplne nejakú elementárnu úroveň, tak je to, že preklad rozmýšľaním a tlmočenie rozmýšľaním. A to je podľa mňa akože všetko v podstate. Len povedané veľmi zložitými slovami. Dobre, takže povedali sme na začiatku, že sú také tri hlavné myšlienky. Prvý, všetko je preložiteľné, neberte dogme o nepreložiteľnosti. Druhé je práve ako keby táto kategorizácia tých prekladov, teda inter a intersemiotik. A ten posledný je, predpokladám, ekvivalencia v rozdielnosti. Áno. No a je fascinujúce, že s tým prišiel v roku 159, čo je pomerne skoro. A v podstate by sa naznačiť, že trošku potom Najda, keď prišiel s tým dynamic equivalence, že trošku keby odkazovala i práve na Jakobsona a že trošku tým pracoval s tou myšlienkou, že čo je to vlastne tá ekvivalencia v rozdielnosti. A prípadne to je moja otázka, že ako by si jednoducho povedal, čo je. Inými slovami povedať to isté v inom jazyku. To je jasné ako také. Ale napriek tomu, že treba povedať, že napriek tomu, že Jakobson tvrdí, že dogma preložiteľnosti je hlúposť, nepreložiteľnosti je hlúposť, tak tvrdí, že neexistuje úplná ekvivalencia. Neexistuje. Lebo ani nie, ale
neexistuje ekvivalencia ani v materinskom jazyku. Hej? Že my keď sa budeme rozprávať, že ja neviem, povedzme, že ty si, predstavme si, že ty si z Tatier a ja som od Dunaja, tak keď povieme strom, tak ty si predstavíš vysoko pravdepodobne ihličnatý a ja si predstavím listnatý, lebo ten je v mojej realite. To znamená, že keď sa my dvaja Slováci z rôznych regiónov budeme rozprávať o strome, v hlave budeme mať inú predstavu. Hej, takže keby sme išli až do takýchto detailov, tak to nikdy úplne áno, preložiteľnosť taká, že budeme mať obidva rovnakú predstavu, nie je možná. Áno, a tam inak teraz nám táto situácia pandemická dosť nahráva na veľmi pekný príklad, ja ho rád hovorím, lebo je to síce spoločná skúsenosť, ktorú majú možno teraz všetci na svete, ale pekne ukazuje, ako v podstate niečo, čo zažiješ v živote alebo niečo, čo ťa ovplyvní, potom sa vkráda do interpretácie všetkého, čo vidíš. Ja keď si teraz pustím film, dajme tomu film nejaký staršieho dáta, a vidím tam davovú scénu, tak prvé, čo mi napadne, že prečo nemajú rúška na sebe. Hej? A tam proste vidno, že teraz si predstav, že by to nebola celosvetová pandémia, ale nejaká krajina by to bola, že čo všetko premietala, ako keby napríklad do textov, kde trochu venujú, ja neviem, niekto si umýval ruky, hej, tak už tam proste vidí tú pandémiu, už tam vidíte nariadenia a tak ďalej. Čiže to všetko, čo nás ovplyvňuje v tých textoch, potom človek hľadá. Myslím, že raz to povedali pekne Gavurovci, keď boli na prekladateľskom soláre, že v textoch hľadajú ľudia konec koncov vždy len sami seba, vždy si všimajú to, čo sa nejako bytostne dotýka ich. Jasne, a vždy si interpretujú to, čo je napísané v tom texte na základe vlastnej skúsenosti. A preto aj všetkým prekladateľom, ako sa dá povedať, že text, ktorý prekladám ako 25-ročný, a preložím úplne inak, keď bude mať 35, lebo bude mať úplne iné životné skúsenosti, úplne veci tam, iné veci uvidím v origináli a iné veci budem považovať za dôležité. Preto to akože keď chceme úplne striktne sa držať slova preklad, nie je to čokoľvek, tak áno, takto potom preklad nie je možný, hej? Ale je to vždy len jedna z možných interpretácií východiskového textu. Takže takto by sa to podľa mňa dalo celkom dobre zaramcovať. A možno poslednú vetu, ktorú by som vyťahol z toho textu, mne sa veľmi páči veta, ktorá je ešte v tej staršej verzii knihy na strane 28 a je tam languages differ essentially in what they must convey and not in what they may convey. Takže že to je proste prekrásna veta a ten príklad, ktorý ja vždy dávam je, že povedzme si anglickú vetu 3 days later, hej, a u nás to máme proste o 3 dní. A že to neskôr tam proste už nemusí byť, lebo to later je ako keby zaobalené v tej predložke o. A to je podľa mňa pekná veta, ktorá to zhrňa. Čo často sa robí aj pri preklade chyba, že niečo, čo z tej slovenčiny je už jasné, tak tam nemusíme automaticky prenášať, lebo to je v angličtine. My to tam proste nepotrebujeme. Je to tam navyše, je to tam redu. Ale veľmi pekne si toto Matej povedal, pretože sa hovorí, a ja si pomôžem Catfordom v tomto prípade, veľmi často sa hovorí, že členy sú napríklad nepreložiteľné. Tak máme tam, aj sám Catford uvádza v knihe tú vetu, že a woman went out of the house a the woman went out of the house. Hej? A teraz je ako keby, ako to preložiť tie členy. No jednoducho, my na to vieme vyjadriť slovosledom, že v prvom prípade povieme z domu vyšla žena a v druhom prípade povieme žena vyšla z domu. Ale to, že nemáme členy, neznamená, že to isté, čo hovorí ten jazyk, nedokážeme vyjadriť prostriedkami, ktoré máme my k dispozícii. Jasné. Čiže len taká rekapitulácia. Hlavná myšlienka celého diela je, že všetko je možné preložiť, s čím vlastne možno on sa tedy aj spojil s mnohými lingvistami, lebo pred niekoľkými rokmi, ako on prišiel s tým článkom, prišli Worf a Áno Sapir s teóriou jazykovej relativity. Hej, a čo vlastne trošku on poprel, lebo oni tvrdili presný opak, že nedá sa všetko, čo si človek pomyslí v tom danom jazyku, vyjadriť aj v druhom. On tvrdí, že to tak vôbec nie je. No a ten text sa volá on linguistic aspects of translation. Napriek tomu, že podľa mňa je tam toho o dosť viacej ako samotná lingvistika. Súhlasil by si s tým? Ako vnímaš lingvistiku? Toto je možno otázka nie na mňa, ale na všetkých, čo hovoria teda, že translatológia nepatrí pod lingvistiku, či? Nie, aj na teba, lebo závisí to od toho, ako tú lingvistiku vnímaš. Že vnímal ju Jakobson oveľa viac ako len to, čo si zrejme bežne predstavíme pod lingvistikou, ako gramatika, slova a podobné veci. Keď ju vnímame oveľa hĺbšie, dajme tomu ako povedzme kultúrny fenomén, tak v takom prípade je toto jeho pomenovanie k veci. Lebo on vníma lingvistiku, dajme tomu, oveľa širšie, v širšom slova zmysle, ako dajme tomu jeho predchodcovia alebo kolegovia, s ktorými sa sporil. Takže ja si myslím, v tomto prípade
59. v stave, v akom bola vtedy diskusia a poznanie, to bol úplne fajn pomenovanie, lebo zoberme si, že Catford potom prišiel v 65. s knihou, ktorá tiež bola v mnohom prelomová, ale volala sa Linguistic Theory of Translation. Linguistic Theory of Translation. Takže zase išla vyslovene cez lingvistiku, podobne ako značná časť štúdia prác, ktoré v tom čase vychádzali o preklade. Len on to vníma trošku, povedzme, širšie vzhľadom na to, že to jeho zázemie lingvistické a filozofické predovšetkým bolo možno trošku širšie. Takže keď hovoríš, a keď sme aj hovorili minulý, naposledy, keď sme sa bavili o Holmesovi, že teda translatológia by sa rada vymanila spod rúk lingvistiky, tak kebyže je lingvistika toto, tak by sme sa až tak radi nevymanili? Ja si myslím, že by sme sa tak či tak vymanili, pretože tá translatológia dnes zašla úplne inde, hej, ale dajme tomu povedať, že možno, že vychádza aj z časti z tohto Jakobsona práve, lebo ty si hovoril, že myšlienky prekladáme do slov, tak potom Cultural Turn prišiel s tým, že a môže byť človek preložený. Hej, že môžeme vnímať človeka ako preklad, keď sa človek presťahuje povedzme z Číny na Slovensko a vidíme všetku tú exotizáciu, domestifikáciu a podobne a zmenu identity alebo nie zmenu identity, že je toto preklad, že môžeme takto rozšíriť význam toho slova. Takže myslím si, že na toto by sa už lingvistika nevzťahovala, skôr možno kulturológia a sociológia. Na takto široko poňatý ten preklad. Takže myslím si, že že dnes sme už ďalej aj ako najširšie chápanie lingvistiky. A s týmto konštatovaním si myslím, môžeme pomaly ale isto zakončiť tento podcast. Už rozobrali sme tie 3 hlavné myšlienky, ktoré by si mali poslucháči zobrať z daného textu. Ďakujem ti pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj.